tejto sekunde sa na dvoch najväčších šachových portáloch odohráva viac ako štvrť milióna partií. Viac ako štvrť milióna partií. Dnes už nestojí otázka, či online svet tu bude alebo nebude, ale my vieme, že bude pevnou súčasťou našich životov. A v Bratislavskej šachovej akadémii sme práve vďaka vašej podpore v roku 2021 mohli zorganizovať množstvo tak ako offline-ových podujatí, tak aj online-ových podujatí. A všetky tieto akcie, aktivity, tréningy sme opäť zaznamenali do našej krásnej ročenky. Máte záujem, tak prvým 5 z vás pošleme túto tlačenú verziu. Stačí nám napísať na šachovaakademia@gmail.com a pokiaľ by ste to náhodou nestihli, tak dole pod videom nájdete aj link na jej stiahnutie. No a tešíme sa na vás v Bratislavskej šachovej akadémii. Teším sa na vás i ja, Miši. Čauky, mňauky.